prý jednej plavo v láske, čo mužov nemá v láske, som zhorel na otázke o šťastí. O to bol proste v kurze, keď chytil do ruky gitaru, to sladké drevo. Všetky dievky z Terchovej boli hneď hore nohámi. Tá plavo v láska, že ona je stvorená bez lásky. Jediný, komu sa to nepáčilo, bol druhý kohút na smetisku. Toto sa vám páči? Hej, toto trápne, patetické predstavenie? Nedotiahnuté tóny, žiadne vibráto, choreografia vôbec žiadna. Na toto som ja študoval 4 roky na vysokej zbojníckej aj s maturitou? Turzovke? Toto keby môj tata videli, tak by sa v hrobe obracali, až by zem frkala. V pote zbojníckej tváre, s vypetím posledných síl, s urologickým zápalom si tu s vami noc čo noc líjam by smradi! Hadi! A vy ma takto za 30 strieborných predáte. Buď ja, alebo on. Dobre hovoríš, Ďuri. Zmysli, ty papľuk spevavý. Čo si myslíš, kto je zvedavý na tvoj nádherný rokovo-zamatový hlások? To bolo naposledy, čo si ty spieval v prítomnosti Juraja Janošíka a mladšieho. Tam si chod vyblakovať na námestie. Už je to tam dohodnuté s Kandračovcami 17.6. o 19. 60% pre mňa, 40% pre teba bereš? Nie, neberiem 60% pre mňa, 40% pre teba, jasné? Dobre, ale budú Kolárovci, je to jasné? Dobre. Vypadni ty, papľuk spevavý. A popracuj na tom vybráte. Ale som mu nadal, čo?